Každý môj deň je farebný. Farby ma sprevádzajú od útleho detstva. Môj úplne prvý výtvarný prejav bola nástená maľba temperami doma v čerstvo vymaľovanej kuchyni. Rodičia to zvážili a aby sa vyhli patlaninám v byte, prihlásili ma na výtvarnú do ľudovej školy umenia v Žiline. A ja som im za toto múdre rozhodnutie dodnes vďačná. Moja záľuba v maľovaní a v kreslení pokračovala aj na prahu dospelosti a po 8 rokoch v ľudovej škole umenia a absolvovaní gymnázia som sa rozhodla študovať výtvarnú výchovu na pedagogickej fakulte. Takýmto spôsobom som mohla deťom aj mladým ľuďom priblížiť ten čarovný a nádherný farebný svet výtvarného umenia. Moju vlastnú tvorbu ovplyvnili mnohí umelci, no najmä impresionisti a postimpresionisti. Obdivovala som ich farebné majstrovstvo, bravúrne vystihnuté svetlo a najmä atmosféru a náladu, to jedinečné čaro okamžiku. Postupne som v kresbe dospela ku viac menej geometrickým kompozíciám, abstrakcii a k štylizácii tvarov. Krajinomaľbe a figurálnej kompozícii sa príliš nevenujem, pretože si rada vymýšľam a všetky moje pokusy o zobrazenie reality vždy sklzli do fantázie a abstraktna.
maľbe som postupne objavovala nové techniky a veľmi ma oslovila kombinácia vosku a farieb. V tejto technike som vytvorila niekoľko diel, zobrazujúcich najmä architektúru a prírodné motívy. Do klubu neprofesionálnych výtvarníkov, vedeného skvelým umelcom, akademickým maliarom Stanom Lajdom, som vstúpila v roku 2018 a na tieto klubové podujatia sa veľmi teším, pretože sú podnetné a inšpirujúce. Výtvarná tvorba je pre mňa nekonečnou studnicou inšpirácií, relaxu a objavovanie sveta, takého toho iného, videného len okom umelca. S magickým svetom farieb a tvarov je spojený celý môj život.